vlastný mečer. V podstate tie mečere, všetky tie mečere handcrestové sú to nejaké implementácie nejakého base mečera, ktorý nás vynutí naimplementovať dve metódy. Druhá describe tu a prvá je nejaká matches, kde nám podhodí vlastne samotný ten objekt, ktorý hádžeme do toho assetu. Čiže tento objekt sa nám dostane sem ako parameter. Čiže tuto vlastne s týmto objektom môžeme si vykonať vlastne validáciu, ako potrebujeme. Čiže vlastne to ste validácie na null a máme to pekne na jednom mieste. Toto je príklad takého jednoduchého mečera, ktorý vlastne iba skontroluje, či nejaké hodnoty sú nenulové, ale je tam veľká pestrosť alebo veľká škála toho, že čo vlastne môžeme s tým handcrestom robiť a môžeme sa fakt definovať úplne rôzne tieto mečere podľa potreby. Máme tu nejaký iný druh mečera, kde vlastne skontroluje tie hodnoty a ak mu niečo nesedí, tak pripraví nejakú hlášku, ktorá sa potom zobrazí ako assertový výpis. Takisto ako keď pustíte JUnit a spadne nejaký assert, tak tým sa zobrazí nejaká hláška. Tak vlastne toto isté máte to v plnej moci. A viete si to upraviť sami po svojom. V podstate nie ste tu limitovaní týmito JUnitovými assetami, ale môžete sa takto vlastne s týmto vyhrať. Takže ako som ukazoval, ten handcrest vlastne slúži na tú lepšiu podporu a lepšiu kontrolu tých assertov. Takisto samotný handcrest má v sebe zabudovanú rôznu podporu pre rôznu kontrolu listov, mapy, dátumov, dokonca má tam stále metódy na porovnanie nejakých JSON stringov, XML-iek a takéto veci, ktoré by ste si museli inak vlastne v podstate iba použitím JUnitu sami vlastne písať. Museli by ste mať nejakú funkciu, ktorá vám dá stringy nejakým spôsobom porovná a musíte s tým vlastne, máte s tým kopu ďalšie roboty, kopu ďalšieho kódu, kopu zbytočných starostí a zdržovaní v práci. Vlastne tento handcrest má veľa stávaní a viete ho ich hneď prepoužiť. Takisto, takže vlastne ten handcrest nám slúži sprehľadňovaniu a lepšej čitateľnosti a pochopeniu tých unit testov. Dobre, čiže to bol handcrest technológia. Takže toto vlastne všetko, aj ten handcrest, čo sme si ukazovali, všetko slúžilo iba k overeniu vlastne tej jednoduchej funkcie, ktorá iba spočítala dve čísla. Čiže vlastne, keď použijeme ten handcrest, tak máme pekný jednoduchý unit test na, povedzme, na 5 riadkov, kde vlastne presne vidíme, že čo to robí. Že máme dve nuly a tuto očakávame tiež, že výsledné hodnoty budú tiež nuly. To je v podstate jednoduchý prehľadný test. Takže poďme ďalej. Takže druhou úlohou, ktorú sme dostali, bolo implementácia celého servisu, ktorý zabezpečí že nejakému zamestnancovi budú pridávané nejaké peniaze. Tento servis, či je dobrý, či je zlý, ako je hodnoty, to nemusíme riešiť, či je zlý dizajn. Jednoducho takto nám to prišlo ako zadanie, takto povedal analytik, niekto takto rozhodol, takto to bude vyzerať. Čiže našou úlohou je naimplementovať tento servis. Takže pozrieme sa na nejakú veľmi jednoduchú implementáciu. Takže v podstate máme tu servis, implementáciu interfejsu a máme tu samotnú metódu toho servisu. Nejakým ďalším skúmaním sme zistili, že v tom servise musíme vykonať to, že musíme si nejakého zamestnanca nájsť, musíme si nájsť nejakú zmluvu, musíme použiť náš už overený kalkulátor a musíme zavolať banku cez nejaké rozhranie, ktoré tiež bolo vyšpecifikované. Takže v podstate, čo môžeme v tomto kroku spraviť? V podstate, v akej sme teraz situácii? Sme v situácii, že od tých
o tých databázach, o tých dách nevieme nič, o ich reálnych implementáciách. Dokonca tie implementácie ešte vôbec neexistujú. Jediné, čo máte, je nejaký predpis nejakého interfejsu, že takéto niečo niekedy bude. Toto je bežná situácia, povedzme, že na tejto databázovej časti robí kolega, ktorý má dovolenku alebo nestíha, má veľa roboty. V podstate jediné, čo máte tento interfejs. Takisto komunikácia s bankou, tiež niekto vyšpecifikoval interfejs, ale zatiaľ neexistuje banka, ešte nie je pripravená a vy si máte s týmto vlastne nejako vysporiadať. A teraz vy môžete spraviť tento kus kódu, a teraz tak všetko, môžete to commitnúť a teraz keď to niekto bude ďalší používať tento váš kód, tak vlastne bude mu to padať a nebude to fungovať a vlastne ste tam, kde bol ten projekt predtým. Takže vy si poviete v tomto momente, že dobre, tak ja si aspoň tento môj kus kódu, to je iba nejaký algoritmus, ja si ho nejako otestujem a budem vedieť, že ten môj kus kódu funguje dobre. Takže, čo môžem spraviť? Tak môžem spraviť to, že napíšem si zase klasicky, spravíme si test a spravíme si jednoduchý unit test, ako je kalkulátor. Čiže máme tu našu jednotku, ktorú ideme testovať, našu jednu inštanciu. Máme tu nejaké pripravené dáta a máme tu vlastne nejaké volanie tejto našej veci. Takže v podstate, keď si toto pustíme, takže spravili sme minimálny test, pustili sme ho. V podstate je to niečo podobné, k niečomu podobnému sa blíži aj TDD, čiže Test Driven Development, kde vlastne v podstate začíname písaním testu a potom doplňame implementáciu, tak zľahka povedané. Tak napísali sme si test, pustili sme to a naša implementácia spadla. Takže OK, ideme pátrať po chybe, vidíme, že máme tu nejaký null pointer. Vidíme, že nám to padlo na riadku a že padlo nám to na tom, že nám chýba nejaké DAO. Ako sme už spomínali predtým, problém máme s tým, že máme iba interfejs a nemáme nič, nemáme DAO, nemáme žiadnu implementáciu. Takže čo teraz môžeme v tejto situácii spraviť? Takže najjednoduchšie, čo môžeme spraviť, nainštancujeme si nejaké DAO, ktoré nebodaj, že je tam nejaké nakodené. Takže skúsime ho posunúť v tejto našej servisovej inštancii a budeme čakať, čo nám to spraví ďalej. Takže nečakane nám to zase opäť spadlo. Keď sa pozrieme, kde nám to spadlo, takže spadlo nám to niekde v DAO a spadlo nám to niekde na nejakom JDBC template. Netušíme, čo to je, na čo to je, čo to slúži. Vidíme, že sa to nejako inicializuje s nejakým datasourceom. Takže vôbec nevieme, čo sme zúfali. Takže, a takto keby sme išli ďalej, tak vlastne toto je zlý prístup. To sa treba zastaviť a treba si uvedomiť, že čo vlastne JUnit sám o sebe je. V podstate čo samotný JUnit je? JUnit je test nejakej samostatnej jednotky, uzavretej, oddelenej od okolia. Čiže vlastne zameriavame sa iba na tú našu konkrétnu implementáciu, našu konkrétnu triedu. Nezameriavame sa na to, či ona súvisí, či nejaká databáza existuje, či existuje nejaká banka, či existuje nejaký bankový web servis. Toto nás netrápi, či treba nejakú konfiguráciu špeciálnu. Toto je všetko mimo rozsahu JUnitu. Čiže ako náhle začíname mať takéto problémy, že musíme riešiť nejaké DAO, zoháňať či aká databáza, toto je zle. Treba skončiť a toto nie je dobrý prístup. Čiže tu nastupuje na scénu Mockito. Neviem ako ostatní. Takže Mockito je v podstate nástroj, ktorý už z názvu Mockito v podstate hovorí, že o čom to bude. Takže poďme si teraz ukázať, ako sa vysporiadať s touto našou implementáciou a ako si ju vlastne celú odladiť bez toho, aby existovala nejaké DAO, nejaká banka alebo niečo. Takže presunieme sa kúsok niečo na ďalší test. Tak tu máme ďalší test.
zase rozdelený na tie tri časti, prípravu dát, vykonanie, čo vás validuj. Tuto máme fázu, že vykonaj. V podstate tá je taká istá ako tá predtým, ale o čo je iná. Tuto máme vlastne vytvorenú našu inštanciu, ale s tým, že takisto setujeme to DAO, setujeme ďalšie DAO, setujeme ten interface web servisu, takisto ako sme sa to snažili spraviť tu. Ale s tým rozdielom, že teraz tomu posielame interface, ale posielame tomu tieto Mockito implementácie, vlastne v podstate posielame tomu Mocky. JUnit podporuje, že môžeme tomu nakonfigurovať Mockitový runner, ktorý funguje takisto ako Springové Dependency Injection, ale s tým rozdielom, že vlastne nainštancuje nám tieto naše interfejsy. Bez toho, aby nejaká implementácia tohto interfejsu niekde existovala, on ju sám vytvorí a vlastne nainicializuje nám tieto interfejsy svojimi nejakými mockovými objektami. V podstate táto mock anotácia slúži ako niečo ako autowire v Springu. Čiže tieto mockitové podhodené implementácie si posunieme sem do našeho servisu. A tuto je hlavná finta toho Mockita. V podstate v tomto riadku, toto je najdôležitejšie, v tomto riadku povieme týmto zápisom to, že ak niekto na tomto interfejse DAO zavolá metódu get, tu vidieť, že nám to normálne podhadzuje metódy z interfejsu. Čiže ak niekto na tomto DAO zavolá metódu get s takýmto idčkom, keď employee ID je odtiaľto, je to nejaký long. Čiže ak niekto zavolá na toto DAO s takýmto idčkom, tak my mu vrátime takýto objekt. Čiže vrátime mu objekt employee. Čiže keď sa pozrieme teraz do našej implementácie, sme na tomto riadku, DAO inštancia je tam podhodená od Mockita a tu je to volanie toho getu. Čiže get podľa idčka, čiže vráti nám to sem nejaký objekt, nejakého zamestnanca. Čiže tým pádom prejdeme ďalej a posúvame sa na ďalší krok. Takýmto istým štýlom si namokujeme ďalší ten DAO interface, tiež od neho očakávame podľa nejakého idčka, že nám vráti nejaký objekt. Takže takýmto štýlom prechádzame aj cez ďalší riadok. Tu sa dostávame vlastne k našemu volaniu našeho overeného, otestovaného kalkulátora. A čiže ten vlastne v podstate nepotrebujeme mokovať, lebo ten je iba nejaká jednoduchá autorita. A takisto posledný krok máme tu náš bankový brutálny web servis. Takisto si ho takýmto štýlom namokujeme, že týmto zápisom povieme, že keď niekto zavolá bankový servis, túto metódu s takýmito parametrami, tak ten web servis vráti takúto hodnotu. Toto všetko je súčasť prípravy dát. Keď zavoláme tú funkciu vykonaj, pozrieme sa na implementáciu, takže Mockito nám v tomto prípade vráti objekt, v tomto prípade tiež vráti objekt, tuto nám niečo, čo už je overené, prepočíta nejaký objekt a zavoláme do banky nejaký web servis. Takže, to je všetko pekné, ale čo teraz s tým? Takže keď už sme si ukázali, ako sme si pripravení na overovanie takéhoto objektu, naše handcrestové mečery, takže jednoducho zase tu iba znovu prepoužijeme. Čiže máme tu zase ďalšie dva riadky, ktoré sme už predtým použili v ďalších unit testoch. Čiže dokonca sme ešte handcrest zaintegrovali do toho našeho Mockitového testu, čiže už vieme hneď prepoužiť, že vieme overiť výsledok celého toho unit testu. Výsledok toho volania. Takto jednoducho, bez toho, aby sme písali nejaký ďalší kód. Takisto už tieto metódy máme overené, vyladené, takže nestrácame s tým čas. A teraz prichádza ďalšia zaujímavá vec. V podstate zavolali sme nejakú funkcionalitu a niečo nám to vrátilo a niečo
a sme spokojní a prešla nám to prvou validáciou. Takže čo keby sme spravili to, že tuto by nebola žiadna implementácia, ale bol by tu iba jednoducho niekto by nám z náchodov vrátil našu new salary aj s tými dvomi hodnotami. V tomto prípade by náš test prešiel potiaľto a keby sme nepokračovali ďalej, vlastne mohlo by sa zdať, že vlastne všetko je vybavené. Reálne by to niekto nasadil, spustil a dal by tam nejaké iné hodnoty a vrátilo by to niečo iné a zrazu by to nič nespravilo. Takže tu je Mockito tiež veľmi pomocné, že vieme sa pozrieť donútra do tej implementácie, že čo sa tam vlastne dialo. Takže tak ako sme si v tomto riadku mokovali niečo, tak tu si vieme overiť, že či to fakt naozaj bolo zavolané v tom servise. Či Mockito má tiež nejaký taký svoj systém nejakých matcherov. Niečo podobné ako Hemcrest, že vlastne vieme tiež povedať niečo. Takže tento riadok znamená to, že pýtame sa toho Mockita, že či na tomto employee dal, bola zase zavolaná metóda podľa tohto IDčka. Čiže Mockito presne vie, čo sa s tou jeho podhodinovou implementáciou dialo. Takže takýto riadok, takýto test, takáto implementácia by nám jednoducho neprešla. Lebo Mockito by nezachytil, že bolo niečo volané, tým pádom by nám tuto by nám to vlastne padlo. Čiže takýmto štýlom si my vieme vlastne presne overiť, že či jednotlivé dáta boli volané, ako keby naozaj boli volané bez toho, že by nejaká databáza existovala. Toto sú v podstate veci, ktoré nás nezaujímajú, lebo je to mimo našu jednotku, či funguje nejaké uloženie. A takisto ešte jeden veľmi užitočný príklad. Chceme si overiť, či fakt naozaj niekto v tej implementácii nezabudol zavolať ten bankový web servis. Čiže v tomto riadku, s takýmto zápisom si povieme, že či na bankovom servise bol raz, či bola zavolaná metóda, či bola zavolaná takáto metóda a s takýmito argumentami. Tieto argumenty, ktorý je to tiež feature Mockita, že vlastne my mu povieme, že aké argumenty sa tam očakávajú a vlastne to Mockito nám vie presne vrátiť do tých argumentov, nám vlastne naplní, čo tam počas tej implementácie reálne bolo poslané. Takže potom vlastne tieto argumenty si takisto môžeme asertnúť. Dosiahneme tým to, že po tomto vykonaní, po tomto poslednom riadku vieme, že všetky veci boli volané ako mali byť a vieme, že bankový servis, ak by tam bola reálna implementácia, bol by zavolaný a bol by zavolaný s hodnotami, akými sme očakávali. Takže v podstate z tohto pohľadu naša jednotka, ten náš servis je vlastne v podstate funkčný, doladený a dokonca aj otestovaný. Takže nemusíme čakať na to, že či má niekto dorobí nejakú databázu, či vôbec nejaký web servis vznikne. Aj bez toho si vieme doladiť samotnú našu implementáciu. Ako toto, čo vám tu ukazujem, tak sú to pomerne jednoduché ukážkové implementácie, má to pár riadkov a môže sa dať, že zbytočne vôbec písať takéto komplikované testy pre takéto jednoduché veci, ale reálne môžete mať metódu, ktorá má, ktorá robí kopu logiky a vlastne tam sa to oplatí pýtať takéto testy. Takže treba si zvážiť, že či je tamto porovnanie kódu testu a kódu implementácie, či to nie je trochu kontraproduktívne. Dobre. Takže v podstate po tomto kroku máme na našu implementáciu spravený unit test, čiže sme overili našu implementáciu. Čiže v podstate môžeme prehlásiť, že sme hotoví a môžeme dať projektákom vedieť, že sme skončili, naša časť je spravená. A že čakáte na to, kým niekto dorobí databázu a kým príbude web servis. Takže v podstate nemusíte sa potom báť, že keď to teraz začne niekto testovať a používať, že začne nejaké chyby reportovať, samozrejme chyby môžu byť, pretože ten unit test nebol dokonalý, nebol na všetky možné situácie, ale minimálne pozitívny prípad alebo pozitívne parametre prešli, že pozitívny scenár ste pokryli.
Takže tu ešte raz len zopakujem, vlastne pri unitoch sa zameriavame na samotné jednotky. Netestujeme to, čo je okolo mimo triedy. Zaujíma nás iba samotná naša jedna metóda a testujeme vlastne iba je samotné fungovanie, nie to, čo je okolo, či nejaká databáza, či sú nejaké dependency a tak ďalej. Pomocou tohto bloky testu vlastne pekne, tak som ukazoval, to vieme celé poriešiť, bez toho, aby sme niekoho otravovali, pokiaľ máme samozrejme tieto rozhrania. Dobre, takže po tomto kroku sme zvládli to, že máme našu implementáciu odladenú. Prehlasujeme iba to, že vlastne naša implementácia, náš algoritmus je dobrý. To, či reálne funguje, to ešte povedať nevieme, pretože nám chýbali tie ďalšie časti. Takže v tomto momente môže prísť niekto iný, alebo aj my. S tým, že ideme robiť integračný test. Integračný test už nie je taký, že testujeme jednotku, ale už zameriame sa na celé fungovanie. Čiže vieme, že naša aplikácia je založená na Springu, čiže reálne ideme celý teraz tento kontext Springový načítať a z tohto Springu si vyťahneme náš servis. Tuto si môžete všimnúť, že už máme tú implementáciu, že už sa pozeráme cez interface a už doťahujeme nejakú implementáciu. A tuto sme riešili konkrétnu implementáciu, nie interface. Čiže toto je rozdiel medzi tým integračným a unitovým testom. Tu sa zameriame na tú konkrétnu našu jednu triedu, pri tom integračnom nás zaujíma interface, či funguje. Respektíve to niečo, čo je za tým interfejsom aktuálne nakodené. Takže máme tu natiahneme si z toho Springu servis a v podstate pripravíme si nejaký úplne jednoduchý integračný test. Tiež pripravíme si nejaké dáta, vykonáme na tomto servise, zavoláme servis a zase použijeme tie isté asety, čo sme používali predtým. V podstate zase tu máme znovu použitých Hemcrestových mečerov našich a takisto nestrácame čas s nejakým ďalšími písaním, komplikovanými ďalšími asertami. Použijeme to, čo máme a vlastne máme takýto jednoduchý, pekný integračný test. Tuto by som len povedal to, že tuto už nenaciame nejakého zamestnanca blokovaného, ako sme to robili predtým, ale tuto už by malo byť reálne by to malo byť už vytvorenie nejakých dát, databáz, dajme tomu, cez nejaké DAO. Čiže tieto integračné testy sú trochu komplikovanejšie, pretože tu to už fakt to musí byť celé zviazané, vlastne tu aj o to ide, aby už tie jednotlivé časti dokopy hrali. Čiže tuto by nebolo takáto časť, ale bolo by tu niekde reálne vykonanie toho insertu do databázy, kde by to vlastne celé fungovalo, keby to bolo na ostro. Takže keď máme takéto integračné testy, môže sa stať, že celý tento náš systém beží nejak v takej konštelácii, v takom prostredí, ktorý nie je z našeho počítača, alebo jednotlivé časti ako bankosystém nie sú prístupné z našeho prostredia, kde vyvíjame, je to v nejaké VPN-ke, nemáme tam vôbec prístup a chceme vlastne riešiť takéto integračné testy. Môžeme sa tam pomôcť časom všetkým Mockito, ale tu už nastupuje, môžeme si pomôcť takýmito Maven pluginmi, ktoré nám vedia v podstate na našom projekte vieme si nastaviť build projektu takým spôsobom, že vieme si spúšťať, že či sa majú spúšťať iba unitové testy, či sa majú spúšťať všetky integračné testy, či sa majú spúšťať iba také testy. Treba si viac pozrieť tieto pluginy, čo dokážu, jeden Surefire, druhý je Failsafe. Je tu rôzna konfigurácia a tieto pluginy potom môžeme v podstate využiť. Dostávame sa vlastne k tej poslednej časti, tej Continuous Integration a Continuous Delivery. V podstate môže to tak fungovať takým štýlom, že máme niekde nejaký build systém a tam náš projekt pridáme. Čiže máme tu nejaký Jenkins, ktorý som spomínal na začiatku. Máme tu pridaný náš projekt, našu sadu zdrojákov a vlastne v podstate odtiaľ toto môžeme celé vybuildovať. Tu sa nám spustí nejaký build. Tento build môže byť nakonfigurovaný pre nejaké konkrétne dev prostredie, pre nejaké test prostredie, pre nejaké predprodukčné prostredie.
každý tento build môže mať svoje nejaké parametre, môže si spúšťať iba svoje sady testov a vlastne tieto testy sa nám stávajú vlastne automatizované. Čiže tuto vidíme, že postupne sa nám popúšťali všetky naše unitové testy a tuto nám popadali nejaké. A tuto vidíme, že napríklad ten integračný test nám spadol, pretože sa nevie naintegrovať, nevie si naintegrovať kontext. Čiže vlastne toto je stav, do ktorého sme to chceli dostať. Čiže vlastne tuto je tá cesta k tomu continuous integration, continuous delivery. V podstate môžeme si takýmto spôsobom tieto build systémy, rôzne nočné buildy, rôzne produkčné, predprodukčné s rôznymi verziami zdrojov pripravovať a už sa potom vlastne o to vlastne nestaráme. My si vyvíjame svoje unitové testy a niekto ďalší má na starosti tieto integračné testy. Takže toto celé vlastne prispieva k nejakému takému dobrému setupu toho projektu. Tým pádom máte to testované, nejako automatizované zaručenie, že to je testované, tým pádom sa nejak minimalizuje počet chýb napríklad. Čiže na záver som to iba nejak tak zhrnul, čiže vlastne tie unit testy, netreba sa ich báť písať, aj keď sa zdajú, že nie vždy sa oplatí ich písať, aj keď je malá implementácia, treba to prekonať, treba to písať a častokrát uvidíte, že keď píšete ten unit test a píšete implementáciu, tak zistíte, že máte tam v tej implementácii nejakých pár riadkov, ktoré sa dali dať do inej metódy a ktoré sa dá samostatne otestovať v nejakom inom unit teste. Vy v podstate ešte tú pôvodnú implementáciu viete rozbiť do menších častí a zistíte, že toto viete otestovať unit testom, tak to je vlastne dobré. Že viete aj ten veľký algoritmus, to riadku, viete ho pekne rozbiť na nejaké menšie časti, ktoré viete samostatne otestovať. Čiže keď samostatné časti sú otestované, tak dokopy to tiež musí fungovať. Malo by. Takže nebáť sa písať tých unit testov. Takisto tie unit testy nie sú všetko, takže aj tak, pokiaľ to niekto neklikne do tej obrazovky a nefunguje to, tak v podstate nemáte s čím vyhrať. Takže tu by som asi skončil moju prezentáciu. Môžete si spojiť nejaký projekt. Takže neviem, či vám to k niečomu bolo. Chcel som tu povedať taký nejaký úvod, ako skôr prakticky to nejako ukázať. Lebo videl som aj vás robili v robote prezentácie Mockita aj Hemcast a skôr to bolo také, boli to copy-pastované príklady priamo zo stránok a to bolo také nie celkom chápajúce. Tak dúfam, že ste si z toho niečo aspoň odniesli trochu. Takže ďakujem za pozornosť.